No a my poďme ďalej. Košicami nepochodovali extrémisti, ale totálni pacifisti. A spievajúci a tancujúci členovia hnutia Hare Krishna. A položili sme si otázku, je táto odnož hinduizmu sektou, alebo je to len spoločenstvo ľudí s rovnakým názorom? Veselý sprievod prekvapil Košičanov na Hlavnej ulici. Hnutie oslavovalo svoj najvýznamnejší duchovný sviatok. Zhruba pred 5000 rokmi sa zjavil samotný Krišna, najvyššia boská osoba na planete Zemi. Práve hinduizmus patrí k najstarším svetovým náboženstvám a jeho súčasťou je aj Hare Krishna. Podľa odborníka to však sekta v žiadnom prípade nie je. Do tohto hnutia vstupujú mnohí, ktorí sú oslovení vegetariánstvom, vegánstvom, možno pacifizmom, možno východnou filozofiou, ktorá zvlášť mladých ľudí priťahuje, lebo je iná. Na Slovensku je Krišnovcov približne 200. 80 z nich sa stretlo v metropole Východu. Ľudia nás väčšinou poznajú z ulic a majú nás v podstate radi. Pre mňa je to milé. Presne, exotika, také niečo, čo sa tu nevidí. Ja to vidím prvýkrát. Keď sme chceli demokraciu, tak majú právo sa prejaviť všetci. Hnutie odmieta drogy, násilie či nemanželský sex. S kresťanstvom tak má niekoľko podobných črt. Sa snažíme čo najmenej ubližovať okoliu. To je to, čo učil Kristus. Nezabiješ. Taký rozdiel, ako je rozdiel medzi Windowsom a Linuxom. Sú to dva systémy, ktoré pracujú s vlastnou terminológiou, s vlastnými pojmami, aj keby sa ten výsledok možno zdal veľmi podobný. Z Košíc, Dušan Tokarčík, televízia Markíza.